tu mano, tu foto a viva. Se me hizo de uno. ¿Dónde me asociaste? Kuchni jsem. Výborné. Dal sa vydržať na tom slnku, že? A toto bude pekný úsek. A teraz sa mi otočil chrbtom. Jazierko, bliesko. Čo sme liezli, vyvierí Kelleho, parťačka. Dobre, ešte šťastlivo zláni dolu. A to už je to o ničom. Zláňaček.
Rečka. Ha? Nie jeden. Áno. A ešte mi aj ostalo lano. Ešte dva zlaňaky. Dva. No, dobre. Počkaj, vypnem to.